kolega. To bola veľká západa. Záležujú na jedný schod. Poďme na odsedenie sa rozhodčený zborom polemiku. Dúfajme, že sa všetci dobre bavíte. Prišli medzi nás už ďalší speváci, speváčky a ďalšie hudobné telesa, takže máme sa na čo tešiť. Nálada je tak akurát, nestihol som ešte dole tancovať, ale už sa to tam hýbe pekne. Krásne to hýbe. Máme správne od Durakenko, že sa to hýbe? Kde? Tam sa to hýbe u Dura. Pridáte sa aj ostatní, hýbe sa to tam? Hýbe. A my tu máme teraz špeciálneho hostia, ktorý si pre nás niečo pripravil, pretože pôvodne mal prísť so svojou kapelou. Ale on sa neposkával s nikým, z tej kapely tým pánom ďalvorel a je tu. Je tu Chalanikso! A má pre nás prekvapenie. Dobrý večer. Príjemný, krásny večer Vianočnému bazáru aj túto mojim chalaňom. Poďte sem, vás budem potrebovať, poďte sem. Takže v prvom rade sa chcem za našich chalaňov ospravedlniť, ako hovorili túto chlapci, oni sa boskávali spolu. Hexáci. Sobotu, áno, hexáci, aby sme uviedli na pravú mieru túto kapelu. Boli sme v Malackách a keď z jednej čaše chalani, tak nemajú teraz niektorí hlasy a niektorí nemajú niečo iné. No. Poprosím veľký potlesk, možno im pošlete trošku zdravia tým vašim potleskom pre kapelu Hexera. Nebudem dlhý, poviem, že sme sa veľmi tešili, pretože už sme tu boli tretíkrát za sebou a vždy to bolo fantasticky. Ten posledný bazár si osobne už tak ten záver nepamätám. O to nám ide. To nebol dokonca. No v podstate o to nám ide. O to nám ide, ale hlavne ide o to, že dobrá myšlienka je tu a žije. A ja som napríklad bol sám v sobotu do obeda v Ovečku a toľko ľudí som v Ovečku nevidel strašne dávno. Chalani, strašne pekne ďakujeme za všetkých, ktorí potrebujú pomoc. Ďakujeme. Ďakujete aj sami sebe, pretože aj tí, že ste sem prišli a že boli lístky tak rýchlo vypredané a išli v podstate na dračku, tak ste nám spôsobili len príjemné problémy, pretože budeme mať viac koruniek na to, aby sme ich teda mohli rozdeľovať pre tie naše 4 organizácie. Zelení, ja keď pozerám vaše vystúpenia v televízore, tak vy tam tak radi improvizujete, hej? Mne Katka povedala, že mám povedať nejakú básničku, dobre? Skúsime to? Bude veľmi krátka a vy to skúste zahrať, že? Vyletel sokol. Toto bolo zvládnuté, myslím. Bolo to zvládnuté, priatelia? Teraz. Sokolovi je hrozne teplo. Dobre, vyletel sokol máme. Pršal zmokol. Môžeš tak ostať, tvoj zlatý, lebo ide v finále tejto básničky. Prekladol zdochol. A to bol záver. Ďakujem za kapelu Hex, že nikto takto nebude robiť takéto trápne veci. Ďakujem pekne a ešte raz ďakujem Vianočnému bazáru. Ďakujem, chalani.